Dobrý večer, vážený a milý. Já keďže musím nosit takýto strašný prístroj v ľavom vrecku, tak budem asi sedieť, ale myslím, že o nič neprídete, obrázky uvidíte tak či tak. A než sa vrhnem na svoju prednášku, ktorá sa týká jednej zo západných oáz, teda oáz v Líbyjskej púšti, tak zrejme by bolo záhodné vás upozorniť na posledné dve prednášky, ktoré sa budú konať v budúcom kalendárnom roku, to znamená 2017, ale našťastie budú teda hneď začiatkom, to znamená v januári. Prvá bude 17. A je to trochu bizarná prednáška, ktorá sa nazýva Ako sa kope a fotí v Abusíre, takže to bude v kooperácii našej kolegyni egyptologičky Veroniky Dulíkovej a nášho zlého muža Martina Froza, fotografa. Takže na to sa myslím, že môžete tešiť, čo z toho vyplynie. Sama teda si to neviem predstaviť, ale uvidíte. A potom posledná prednáška, to je 24. januára. To bude takisto veľká novinka v repertoári nášho ústavu a vôbec takého viac orientovaného alebo širšie orientovaného podniku, ktorá sa týka staroegyptskej metalurgie, kde vás kolega Martin Odler so svojím týmom technicky vzdelaných kolegov oboznámi, čo sa dá vlastne všetko získať z obyčajných medených predmetov, ktoré sa v Egypte podarí v rámci archeologických výskumov objaviť. Takže myslím, že obidve prednášky budú veľmi interesantné a doporučovala by som vám, aby ste sa ich zúčastnili a eventuálne nalákali aj nejakých svojich kolegov, ktorí chcú zažiť niečo, čo ešte v rámci egyptológie nezažili. Takže toľko asi úvodom, čo sa týka záverečných prednášok nášho ústavu, teda ktorý náš ústav organizuje v spolupráci s Mestskou knihoňou v Prahe. A teraz by som sa už konkrétne venovala tomu, kvôli čomu ste sem teda prišli. A to je západným oázam v západným, my proste hovoríme západné, ale takisto sa môžete stretnúť s označením líbyjské, pretože sa nachádzajú v púšti, ktorá vlastne je spoločná jak Egyptu, tak i Líbyi. Pretože vlastne toto je západná púšť a potom ešte vlastne sa takisto môžete stretnúť s pojmom východná a tá sa nachádza vlastne logicky na východ od rieky Níl. Takže východná a západná púšť. Budeme sa venovať oázam, ktoré sa teda nachádzajú v tejto časti Egypta. Je to pomerne obrovská plocha. Jak v skutočnosti, tak aj na tom plátne. Takže ja si radšej sadne, pretože za chvíľu by som bola úplne nemožná, aby som do toho vôbec nevidela. Takže na tej mape vidíte, keď sa pozeráme od severu, je to, ja som tam dala práve aj Fayumskú oázu, ktorá sa nachádza najbližšie k delte, ale je to oáza, ktorá má vlastne úplne inú koncepciu ako ostatné západné oázy. Týka sa to aj oázy Siva, ktorá sa viacej primyká k oblasti Kyrenajky a aj to obyvateľstvo a vôbec celá história Sivy je spojená skôr s kočovníkmi než s egyptskou deltou, ktorá sa nachádza na východ od nej. A budeme sa potom teda venovať hlavne oázam, ktoré sú orientované severo-južným smerom, to znamená Bahreja. Myslím, že vybrala som mapu, na ktorej sa to dá pomerne dobre vidieť alebo prečítať. Takže je to Bahreja,
Farafra, Dachla a Charga. Jsou to všechno oázy, které vstupují do egyptských dějin velmi, velmi neskoro. Prostě egyptské dějiny se soustředovaly v průběhu 3000-ročné existencie skôr na to povodí rieky Nil, eventuálně v prvom tisícročí viacej na deltu. A oázy sa dostávali do zorného uhla vlastně vůbec egyptské správy a egyptské civilizácie oveľa, oveľa neskôr a zo začiatku v velmi také nesmelej forme, nesmelej podobe. Netýká se to potom římské doby, kdy oázy, vůbec všechny oázy od té nejsevernější, od Bahreje až po Chárgu, se dostávají naopak vďaka angažování se římské vlády do absolutného středu, absolutného centra záujmu nové římské vlády. Rímania sice vyhlásili Egypt za svoju provinciu, která mala speciální status v rámci egyptských římských provincií. A bylo to z toho důvodu, že to byla obrovsky bohatá provincia. S takýmto bohatstvom se Rímania vlastně stretávali vůbec poprvýkrát. Jednak to bylo, jako víte, obilnicou Egypta. A rovnako to sa týkalo hlavne tých západných oáz, o ktorých sa budeme baviť, ale snáď ešte oveľa výraznejšie sa do dejín rímskej architektúry a obec sochárstva zapísala východná púšť, pretože tá v sebe obsahovala tak obrovské množstvo nerastných surovín, že Rímania vlastne boli prví, ktorí samozrejme aj vďaka svojim obrovským inžinierským schopnostiam boli schopní postaviť cesty, zviesť ten obrovský materiál, hlavne kameň, k údoliu Nílu. Máte tu vlastne niektoré tie najvýznamnejšie lokality, ako bol Mons Porphyrites alebo Mons Claudianus, kde sa vlastne sústreďovala ťažba kameňa, ktorý sa potom vlastne vybudovanými rímskymi cestami zvážal k rieke Nil a potom sa vlastne splavoval tradične, ako boli Egypťania zvyklí, po rieke Nil až vlastne k Alexandrii, kde sa ten materiál vlastne nalodil a ďalej ho Rímania potom dopravovali a potom neskôr samozrejme aj Byzantínci dopravovali na miesto určenia, to znamená do iných miest v rámci východného Stredomoria. Takže Egypt v tejto dobe skutočne pre Rímsku ríšu plní úlohu zásobovača alebo dodávateľa tých najrôznejších nerastných surovín, ktorými sa Rímania nestretli v takom množstve, povedzme, niekde inde. Ale to by zase bolo na iné rozprávanie a do východnej púšte sme sa my nedostali a máme problémy aj so samotnou západnou púšťou, pretože ako som spomínala, tá hranica medzi Egyptom vlastne a naľavo sa nachádzajúcou Líbiou bola vlastne priepustná od najstarších čiast. Proste Egypťania nikdy neboli schopní zabezpečiť túto hranicu pred nájazdami kočovníkov. Nehovoriac vlastne v tých faraonských obdobiach, keď to obyvateľstvo nebolo tak početné a tak výbojné. Nehľadiac potom práve na toto naše prvé tisícročí, alebo túto rímsku dobu, o ktorej sa budeme baviť, kedy množstvo lúpežných kmeňov bolo nezrovnateľne väčšie. To znamená, že aj tá hranica bola absolútne priepustná. Takže Rímania vlastne, aj keď tam zo začiatku boli tri legie, tak neboli schopní vlastne zabezpečiť to obyvateľstvo pred nájazdami kočovníkov. Takže vo väčšine prípadov museli sa zmieriť s tým, že vlastne to obyvateľstvo bolo utlačované práve, alebo
tie lúpežné nájazdy často zničili celé osady a tie sa museli zase potom znovu zregenerovať. Preto aj úpadok, ktorý povedzme zaznamenáme v Rímskej ríši, to znamená, že keď sa vláda v Ríme proste nejako zoslabila, tak sa to samozrejme odrazilo aj v Egypte, ale v Egypte najviac ešte okrem toho zoslabenia vlády toho, ktorého cisára, Egypt bol podmienený ešte aj vlastne tými nájazdníkmi rôznych lúpežných púštnych kmeňov. Takže často skutočne tam dochádzalo k obrovským výkyvom v prosperite tej ktorej lokality a tej ktorej oázy. Z archeologického hľadiska, pretože som archeolog, sa budeme baviť vlastne aj v rámci našeho výskumu o archeológii, tak všetky tieto oázy sú väčšie, výjima Farafri, než Bahreja. Bahreja bola pomerne málo preskúmanou oblasťou alebo vôbec oázou. Prvé doklady o tejto oáze pochádzajú až zo Strednej ríši. Práve odvtedy, z tejto doby máme ten názov Djezdjez, ktorý sa dochoval na stenách niektorých hrobiek veľmožov, ktorí boli zaangažovaní práve z té svoju prácu v tejto oáze. Potom samozrejme v neskorších dobách sa zachovali nejaké informácie. Z ptolemajovskej doby je to samozrejme grécky oázis Mikra, z rímskej doby potom samozrejme oázis Parva. Stále to bola ako malá, stále sa tam vlastne v tom názve niesol ten synonym malá alebo severná. Teda napriek tomu, že tá oáza je pomerne malá, ten archeologický prieskum sa sústreďoval väčšinou na tú severnú časť oázy. Aj z tej mapy, myslím, je to celkom jasné, vyplýva tá frekvencia, hustota osídlenia. To znamená aj dnešná a zrejme takto. Podobne to vypadalo aj v tej rímskej dobe alebo v storočiach predtým. Centrom z tejto severnej časti bolo Phobis, ktoré vlastne sa dneska nachádza, je vlastne presídlené súčasným hlavným mestom Kasr a je to de facto problém vôbec práce archeológov v Egypte, že tie staré osídlenia sú často presídlované dnešným arabským obyvateľstvom. To znamená, že aj archeologická práca na tej ktorej lokalite je veľmi limitovaná. Našťastie teda sa to netýka práce našej, respektíve práci nášho ústavu, ktorá sa sústreďovala na tú južnú časť oázy Bahreja a nazýva sa vlastne, má svoj vlastný názov El Hes alebo Hayes v angličtine. Pre vašu informovanosť som tam potom vlastne dopísala aj tie archeologické výkopy, ktoré sa tu začali robiť. Boli veľmi skromné a našťastie teda, než sa tam vydali cudzie expedície, tak sa tam angažoval veľmi známy, asi najuznávanejší Ahmed Fakhri, egyptský egyptológ, ktorý tu robil dlhodobo veľmi významné výskumy. Je to dôležité aj z toho hľadiska, že pre Egypťana sú tie podmienky v takto zaostalých územiach predsa len trochu príjemnejšie a tí Egypťania sú otvorenejší a rozhodne mu sprístupnili pamiatky, ktoré zrejme by sa pre iné expedície cudzie neboli tak prístupné, pretože práve, že tie lokality boli presídlované, tak aj v tejto časti oázy sa Fakhri stretol s tým, že de facto tí obyvatelia použili stavebný materiál zo starších stavieb pre svoje stavby. Takže našiel nejaké bloky z chrámov, alebo sochy dokonca, alebo sfingy, ktoré boli sekundárne použité ako súčasť toho, ktorého baráku
dnešného Egypťana alebo dnešného obyvateľa Hézu. Centrum aj tejto malej lokality sa nazýva Kasr, Kasr Ris. O tom sa zmiením trochu neskôr podrobnejšie. Takže takto asi vypadala situácia predtým, než sme sa vydali v roku 2004-2003 do oázy Hez. Tým sa tam vlastne nejaké seriózne archeologické výskumy nerobili a keď si aj všimnete toho, tie monografie, ktoré som vám tam vypísala, toho Fachryho, sú to skutočne také z také tej už archeologicky prehistorickej doby, kedy sa archeológia robila na inej úrovni a iným spôsobom. Dnes skutočne sa kladie dôraz na presnú geodetické zameranie a vôbec to umiestnenie lokality do terénu. Nie je to proste tak jednoduché, ako sa to povedzme robilo predtým. Takže prvou úlohou bolo hlavne taká spolupráca archeológa a geoinformatika, aby sa vôbec vytvorila nejaká mapa tejto lokality, než sa tam začne survey alebo priamo archeologický výskum. To znamená, že prvé expedície boli skutočne zamerané na to, aby sme vôbec zistili, či sa tam niečo nachádza, niečo vlastne hodné toho, aby sa tam proste expedícia, že to je obrovský podnik, ktorý sa tam vlastne musí, tak, musí premiestniť 10-12 ľudí s vôbec celým zabezpečením. Takže sa musela vôbec tá lokalita znovu skriesiť. A na tejto mape vlastne veľmi dobre vidíte, že tá práca bola skutočne veľmi, veľmi náročná pre archeológov, ale hlavne pre nášho geoinformatika, inžiniera Brunu, ktorý sa tam skutočne nabehal veľmi intenzívne a vytvoril takto dôkladnú a takto podrobnú mapu toho, tej južnej časti Bahrej alias oázy El Hez. Z tejto mapy potom veľmi krásne vidieť aj lokalita, o ktorej sa budeme baviť podrobne a tá je tu aj rozpísaná, to je Biršovíš, to znamená studňa policajta, keď to preložíme z arabštiny. A potom sú tu ďalšie lokality, ktoré sme vlastne pre náročnosť a krátkosť času nemohli podrobiť nejakému solidnému archeologickému dlhodobejšiemu výskumu. A skôr sme sa zamerali na ich zmapovanie a proste survey, taký ten povrchový zber, ktorý je vlastne nevyhnutnou podmienkou pre toho vôbec, aby sa tam začal archeologický výskum. Takže to boli hlavne, to sa aj vám ukážem obrázky, práve to lokalita El Riz, ktorá zrejme v tejto dobe a vôbec bola takým centrom tejto južnej časti Bahrejskej oázy. A potom také interesantné lokality sú na tej mape takto zdôraznené. Je to veľká výhoda, že skoro ku každej tejto lokalite, o ktorej sa potom ešte zmiením podrobnejšie, sme našli nielen sídlisko, ale aj pohrebisko. To je vlastne pre archeológa úplne najideálnejšia konštelácia, keď ľuďom, ktorých kope obydlia, je schopný nájsť aj ich miesta odpočinku a vlastne z takej kooperácie medzi osídlením a pohrebiskom alebo sídliskom a pohrebiskom sa dozvieme oveľa viacej aj o sociálnej stratigrafii toho ktorého, tej ktorej časti lokality. Takže táto podrobná mapa bola prvým krokom, než sme sa vôbec po tých jednotlivých lokalitách rozbehli podrobnejšie. Vypísala som vám tam také tie najdôležitejšie objekty, na ktoré sme sa zamerali, to znamená prvomade sídliska a pohrebiska. Je tam aj niekoľko opevnení, ako je vidieť z toho Kasr Masúda. Kasr je proste niečo ako pevnosť, palác. Takže ten tam,
takisto si ho nedá prostě nevšimnúť. Potom to boli, budem sa aj menovať samozrejme zavlažovacím kanálom. Cestám samozrejme. Zavlažovanie a vôbec prístup vody, využitie vody je pre túto oblasť absolútne kruciálnou podmienkou existencie. A je nedostatok potom v tom 5. 6. storočí stál aj za tým, že lokalita, vlastne obyvatelia tých poľnohospodárskych usadlostí odišli za lepšie prístupnými vodnými zdrojmi. Takže práve tá zavlahová politika mala obrovskú dôležitosť. Hrala obrovskú dôležitosť v tejto lokalite, ktorá bola vlastne na úplne okraji, na okraji záujmu obyvateľstva, zrejme aj pre tú náročnosť k prístupu k vodným zdrojom. Na tej mape boli niektoré dôležité lokality. Najdôležitejšia je práve El Ris, ktorá, ako som spomínala, bola centrom vôbec tejto oblasti. Ďalej to bola Tabla Amun, kde sme našli pohrebisko aj sídlisko. Nejaké podrobnejšie archeologické výskumy sa tam zatiaľ nerobili. Ďalej pod tým je Masúda, malé centenárium, proste nejaké malé opevnenie, ktoré Rímania stávali hlavne vo východnej delte, vo východnej púšti, ale tu sa zrejme nachádzali tiež niektoré. Potom je to Ain Khattaba, ktorá bola jedným z mála a nad nej môžete, aj keď sa tam proste neprevádzal nejaký hĺbkový archeologický prieskum, tak na tejto lokalite je veľmi dobre vidieť, že tie lokality sú vlastne zaviaté pieskom. Ten piesok je vlastne absolútny ničiteľ akéhokoľvek života a ľudskej existencie v týchto oázach. Ale na druhej strane je z toho krásne vidieť, že stačí tam proste začistiť niektoré tie baráky na korunu z diva a získate fantastické vedomosti alebo fantastické poznatky o tom, o tej dispozícii stavebnej toho, ktorého domu, o tej ktorej usadlosti. Takže skutočne pre taký ten prvý dojem, prvé začiatky archeologickej práce stačí vlastne získať práve jeden, dva dní sme schopní vlastne tento rybarák takto sprístupniť pre ďalšiu prácu a potom sa vlastne rozhodnúť, či sa pustíme do nejakej podrobnejšej archeologickej práce alebo sa iba geodeticky zameria do tej mapy, ktorá sa potom vlastne vytvára už oveľa, oveľa dôkladnejšia pre tú, ktorú lokalitu, čo bol vlastne akoby ďalší krok po tej obecnej mape, ktorá bola vytvorená kolegom Brunom. Táto lokalita El Riz, vlastne centrum vôbec tej južnej časti Bahreje Rizu, je veľmi dôležitá z hľadiska správy vôbec celej tej lokality, pretože sa tam nachádzala takto pomerne obrovská pevnosť, ale skôr než pevnosť som tam napísala refugium, pretože pevnosti sú obrovské bezpečnostné zariadenia a v prípade El Rizu sa jednalo skôr proste o refugium, kde sa zhromažďovali ľudia v prípade nebezpečenstva. Indikovalo by to práve aj tá asi 100 metrov nedaleko ležiaca štvorcové opevnenie Kasl Masúda. Takže takéto to refugium je veľmi, vlastne ako vidíte, nezachovalo sa z toho vlastne vôbec nič, iba obvodové zdivo. Je to dôsledok toho, že Egypťania, navzdory tomu, že v tejto dobe už Rímania zo sebou priniesli pálenú tehlu. Egypťania odjak živa stavali vlastne z nepálenej tehly. Bol to materiál, ktorý bol najlacnejší, všade veľmi dobre prístupný. V tejto lokalite takisto ako všade v Egypte bolo málo dreva. Takže drevo sa využívalo minimálne, iba keď si všimnete, sú tam také architektonické vychytávky, tuto tieto diery, zrejme tam boli nejaké obrovské brvná, ktoré de facto robili vlastne takúto nejaké prvé, eventuálne druhé poschodie miestnosti, ktoré sa nachádzali vo vnútri. Z tých sa ale nič
nezachovalo. Je to prostě velmi poničená, je velmi poničená lokalita jako vůbec. Tyto všechny památky jsou velmi zničené a velmi zle zachované. Takže důležitý komponent, vlastně to refugium, byl tu takzvaný palác městodržitela, který vlastně spravoval v mene egyptského a respektive římského panovníka vůbec celou tuto lokalitu. Ďalej tu bol chrám a veľmi intenzívne osídlenie. Ten chrám bol kresťanský, pretože kresťania v tejto dobe už Egypt prenikli skrz na skrz. Veľmi dobre to dokladajú, ukážem vám potom neskôr aj Ostraka, kde sa nachádzali nielen tie pohanské mená, ale aj veľmi veľká zbierka echt kresťanských mien, takže tá kresťanská komunita tam bola veľmi dobre zastúpená. Datovanie samozrejme vďaka keramike alebo keramika, ktorá je na prvom mieste najpočetnejšie zastúpená na každej lokalite a tu tých črepov sú proste absolútne haldy. Všetko je to pokryté, proste človek stúpa po keramike proste úplne, úplne všade. Tak vďaka práve tým keramickým zberom sa podarilo túto lokalitu datovať do toho 3. a 4. storočia, zánik potom v 5. Ako som spomínala, tieto refugia slúžili nielen obyvateľstvu, ale vlastne tým, že tá oblasť vôbec, tá západná púšť bola často veľmi nebezpečná, takže zabezpečovala nielen bezpečnosť pre svojich obyvateľov, ale aj karavány, pretože sa vlastne z toho severu na juh viedlo niekoľko dôležitých karaván, ktoré spájali vlastne ten egyptský aj so subsahárskou Afrikou. Proste viedlo ich tu veľké, veľké množstvo. Takže takto vypadá vlastne tá lokalita, keď sa na ňu dostanete normálnym spôsobom. Archeologický výskum tu teraz vlastne robí iba taký sporadický egyptskí egyptologovia z Bavíty, ktorí vlastne nemajú nejaké veľké prostriedky, aby ten výskum mohol byť nejaký extenzívnejší. Takže sú to skôr také výskumy, ktoré sa týkajú práve potom iba takýchto objektov. Toto je vlastne časť toho paláca guvernéra alebo miestodržiteľa, ktoré sú veľmi, veľmi viditeľné a dajú sa vlastne aj voľným okom vidieť. To, čo vidíte vlastne ten najvrchnejší obrázok, tak my sme vlastne prišli obrovsky na chuť fotkám z draka. Pretože vlastne pri tej topografii, zisťovaní topografie tej ktorej lokality, sa využívajú samozrejme aj satelitné snímky, ktoré sú ale veľmi vysoko a sú teda pomerne náročné na získanie, kdežto ten drak je veľmi fantastický stroj, ktorý sa dá vlastne sprovozniť úplne na mieste kolegom Brunom a získame z neho poznatky, ktoré vlastne nie sme schopní získať normálnym, že vlastne človek môže tú lokalitu obchádzať tisíckrát a takto krásne sa rysujúce inzuly. To sú práve tie baráky tých obyvateľov, ktorí tu vlastne žili v tom 3., 2., 3., 4. a zrejme ešte začiatkom 5. storočia po Kristovi. Takže takto krásne sa z toho draka z výšky 15-20 metrov dá, človek získa prehľad vôbec o tom, ako husto bola tá lokalita osídlená a aj vlastne z toho hľadiska architektúry, aké boli stavebné dispozície obyvateľstva, ktoré tu žilo. V tomto prípade to bolo niečo na pomedzi meskej zástavby alias toho obyvateľstva dedinského, ktoré žilo v tejto časti a malo na starosti hlavne prísun poľnohospodárskych plodín do Nilskej delty. Takisto, ako som spomínala, že tieto lokality sú famózne v tom, že sú to nielen sídliska, ale aj pohrebiska. A tá posledná, z tej poslednej fotky v tejto časti, to je práve taký nejaký náš pokus
získať aj nejaký hrob z tejto lokality. Hroby nie sú príliš nákladné, sú to väčšinou proste jednoduché jamové hroby, alebo potom, ako sme našli v Šovíši, tak sú to skalné hrobky, kde tá elita z tej ktorej lokality si hrobky vlastne pohrebné komory vysekala do tela skaly. Takže takto vlastne komplexne sa dá, takýto komplexný obraz sa dá získať o hlavnom meste alebo centre toho života v oblasti južnej Bahreje. Tu je potom plán toho, vlastne tej lokality alebo baráku, ktorý sa nazýva Kasr Masúda. Je to pomerne, aby ste si to predstavili, ako sme to videli predtým, tej Masúde, že takto na pohľad je to vlastne 18x17x17 proste plocha v tvare, skoro v tvare kocky. Je to všetko vlastne robené z nepálených tehál. Takže aj keď sa vlastne, tým, že sa zachovala v takomto monolite, tak je to práve preto, že je to tak obrovská masa tehly, ktorá k sebe vlastne krásne primýka a je schopná, keď ju felahovia nezničia, sa zachovať. Tieto malé, ako vidíte z tých rozmerov, je to skutočne, nie je to pevnosť, nie je to ani opevnenie v tom pravom slova zmysle. Sú to skôr, s tým, že to vlastne, ako vidíte, je to monolit s 13, 12 miestnosťami po každej strane tej stavby a v strede sa nachádzala studňa. Takéto stavby nie sú pre západnú púšť typické, ale desiatky sa nachádzajú vo východnej púšti. Sú to tzv. Hydreumata alebo hydreumaty, ktoré stavali práve rímsky inžinieri a v takej vzdialenosti 10 km od seba. Takže tie boli pomerne nahustené a splňovali práve tú základnú požiadavku, ktorú mal vojak, obchodník, obyvateľ, proste každý, kto sa dostal do púšte, to znamená dostatok vody. A toto, v strede sa vlastne nachádza, to, čo tam vlastne dneska, tam samozrejme voda nie je. To bola de facto fantastickým spôsobom chránený vodný zdroj. A vstup obyčajne nebol ani nejakou bránou, ale neviem, myslím, že tu ani nie je vidieť z toho, ale možno, že áno, že vstup bol vlastne, ako sme potom zvyknutí z pevnosti v egyptskej delte, že vstup bol rampou, ktorá bola veľmi dobre chrániteľná proste pred nájazdami kočovníkov alebo nejakých nezvaných hostí. Takže tento vodný zdroj bol veľmi dobre chrániteľný a aj proste aj proti nežiaducej návšteve a takisto aj vlastne v rámci uchovania toho vodného zdroja pre ľudí, ktorí ho následne potrebovali. Teraz trochu sa sústredíme na tie, ktoré lokality a rozdielný prístup, ktorý sme volili v ich dokumentácii. Ako som spomínala, ten satelitný snímok je dobrý, ale vidíte sami, že je to skutočne z obrovskej výšky a ako v prípade Tahúny, síce človek získa nejaký dojem, ako tá lokalita bola osídlovaná a aké sú tam asi z hľadiska architektúry, aké sa tam nachádzajú stavby, jestli sú to nejaké zvyšky opevnení domov alebo pohrebiská. Ale je to vlastne skutočne iba taký ten prvý nástrel toho, čo sa na tej, ktorej lokalite nachádza. Takže týmto spôsobom sa dá vlastne zistiť osídlenie tým satelitným snímkom, aké je rozloženie architektúry na lokalite. Po takých tých prvých obdobiach, kedy sme sa venovali rekognoskácii terénu a zberu keramiky alebo kosti, ktoré sú tam takisto,
porozhadzované po povrchu. A po vytvorení samozrejme map, jednak lokalít a potom aj samotnej oázy, tak sme sa nejako dohodli, že zostaneme na jednej lokalite zo všetkých týchto, a to je vlastne Bir Šoviš, ktorý nám skýtal obrovské možnosti v rámci veľmi detailného archeologického výskumu. Pretože, ako som spomínala, vidíte tu, že tam je to osídlenie pomerne solidné. Je to na tej šípke vidieť, že to je severnej a južnej časti. Sú tu výborne zachované zvyšky polí, to vám takisto ukážem. Výborne zachovaná sieť manavárov, takých tých vodných kanálov, ktorými oni získavali vodu na svoje políčka. A takisto je tu pomerne dobre zachované pohrebisko. Takže všetky tie komponenty, ktoré sú nevyhnutné pre získanie komplexného obrazu tej, ktorej lokality, sme na Bir Šoviši získali. A tak teda tie výskumy sa potom sústredili na túto lokalitu. Z tohto obrázku, aby ste si potom vytvorili pomerne dobrý obraz o stratigrafii a vôbec tom rozmiestnení poľnohospodárskej usadlosti, tak vidíte, že v tej severnej časti sa nachádzala pomerne dobre zastúpená zástavba usadlosti, ale oveľa viacej a v koncentrovanejšej podobe sa potom nachádzali v južnej časti, na ktorú sme sa potom sústredili aj oveľa viacej. Časť jednej sezóny, začala by som vlastne pohrebiskami, aby sme sa potom mohli venovať sídliskám, pretože pohrebiskám alebo pohrebom sme sa venovali veľmi pre málo času alebo vôbec. Človek je tam veľmi limitovaný prostriedkami aj časom. Tak sme sa vlastne pozreli bližšie na štruktúru hrobiek, jednak vlastne takej tej elity, ktorou, ako som spomínala, že ty si vlastne tie svoje hrobky hlbili alebo sekali do skalných masívov. A potom taká tá väčšina obyčajného obyvateľstva mala tie obyčajné hrobky, samozrejme veľmi jednoduché, jamové, s minimálnym množstvom milodarov, tak tie sa potom nachádzali samozrejme pod úbočím. Aj keď som spomínala, že sú to hrobky bohatších ľudí alebo ľudí, ktorí vlastne spravovali tú lokalitu, tak samozrejme to nie sú hrobky, na ktoré ste povedzme zvyknutí z predchádzajúcich prednášok z Abusíru. Boli to veľmi jednoduché chodbové hrobky, ktoré ale mali, ako vidíte z toho obrázka napravo, mali jednoduché dvory, ktorých v stenách boli vykopané alebo vyhlbené nýky. A tieto dvory vlastne plnili akúsi funkciu zádušných kapličiek, kde sa vlastne prevádzal alebo realizoval kult, zádušný kult pre toho, ktorého majiteľa hrobky. Žiaľ teda aj tieto hrobky, aj keď boli tak jednoduché, aj tá pohrebná výbava nebola nejak veľmi omračujúca, tak boli absolútne zničené, ako vidíte z toho obrázku v pravom spodnom rohu, že keď sme sa dostali do pohrebnej komory, tak tam boli proste stovky kostí, z ktorých potom náš antropolog doktor Černý skompletoval asi 30 dospelých jedincov a my neviem, asi 7-8 detí, to si už presne nepamätám. Ale všetky boli vlastne rozhádzané, zničené. Našlo sa tam minimálne množstvo keramiky a jeden bez, malý amulet tohoto veľmi obľúbeného démona v rímskej dobe. Takže pohrebisko malo takýto charakter, to znamená skalné hrobky a jamové s minimálnou pohrebnou výbavou. Ako som spomínala, ďalším dôležitým komponentom boli políčka alebo zavlažovanie políčok tejto poľnohospodárskej alebo rolníckej osady alebo mestečka.
Aj takto, myslím, že to je velmi viditelné, aj takto z tohto pohledu iba do terénu, bez toho, že by se to muselo nějako začistit. Že je tam vidět tie štvorcové polička a závlažovacie kanály, které vlastně každé to poličko obklesovali. A vlastně aj to je spôsob, aký sa vlastne zavlažujú polička aj v dnešnom Egypte. Takže keď vyschli vodné zdroje, Egypťania z tejto časti Šovíšu prostě zbalili svoje saky paky a odišli prostě viacej na východ do delty. V tejto časti Egypta sa stretávame s takzvanými manavármi. Je to, ako to vidíte na tom obrázku, je to prostě výdobytok, ktorý sa do Egypta okrem. Do Egypta priniesli Peržania ťavy, pretože Egypťania predtým používali iba oslov, ktorí sú teda skutočne vyťažení úplne prostě na kvadrát. A tie ťavy samozrejme vydržia viacej, takže v týchto oblastiach potom nahradili oslov. A druhá velikánská vynález, alebo niečo z vlasti, čo priniesli Peržania do Egypta v rámci perskej okupácie na konci sajskej doby, to bola práve sieť manavárov. To dovtedy v Egypte nebolo. V Egypte, ako viete z tých prednášok z faraónskeho Egypta, Egypťania poznali šadu, vkedy sa voda vlastne prenášala z tej najnižšej úrovne kanála proste na polička vyššie. V rímskej dobe, ale potom v tých pozdejších dobách to bola sakia, kedy to vlastne ten vodný zdroj, to koleso bolo poháňané, tuto sa niekde motal kráva alebo proste nejaký ten vodný bivol, ktorý de facto potom tu ten tá sila mechanická sa potom prenášala vlastne na to koleso, kde boli namontované alebo pripevnené tie keramické nádoby, ktoré potom tú vodu vlastne rozmiestňovali do kanálov. Takže toto všetko Egypťania poznali do perskej doby. A Peržania tam potom priniesli svoj fantastický výdobytok a to boli tie manaváry alebo kanáty, sa im takisto hovorí v odbornej literatúre. A tuto na tom spodnom obrázku je vidieť, ako to fungovalo. Najskôr sa museli vyhlbiť vlastne na svahu tých kopcov, ktoré, ako viete, ako ste videli, bolo tam obrovské množstvo. Takže najskôr sa vyhlbili šachty, ktoré mali hĺbku tak 7, 8, 9, 9 metrov, ktoré sa potom vlastne napájali na vodné toky, ktoré boli vlastne v tom tele toho svahu, až vlastne ústili na tie políčka, kde ich vlastne Egypťania potrebovali, že boli schopní vlastne ten manavár, ten tok vody, ktorý sa tam vlastne zberal v priebehu dňa a bol výborne chránený, že sa tá voda neodparovala, ale zostávala vlastne v tom tele masíva. A naviac Egypťania, ako sme zistili, vlastne každý ten kotol alebo tento ústie prikryli takou kamennou deskou. Takže tá voda, jej množstvo bolo výborne chránené pred odparovaním a vôbec pred tým, aby sa tam vlastne dostal alebo nafúkal piesok. A dokonca tu je vidieť vlastne jeden felách alebo rolník zo súčasnej doby sa pokúsil tieto manaváry obnoviť. Tak ich samozrejme, oni sú už teraz zaviaté, samozrejme, keď sa o nikto nestará, tak niektoré takéto tie šachty vyčistil, vidíte tu, že ich spevnil a takto krásne mu vlastne tá voda vyteká na jeho políčko. Takže aj dneska by to bolo možné, keby si dali, ono to je vlastne ale veľmi pracné a potom sa to vlastne musí udržiavať. To je to, čo dokázali tí Rímania proste v tom Egypte presadiť. Že keď boli od toho 2. storočia, keď sa tu vlastne intenzívnejšie usadzovali až do toho 5.,
že ty Rímania boli schopní tých Egypťanov alebo vlastne tých ľudí, ktorí tam boli alebo pracovali, tak boli schopní to zorganizovať a garantovali fungovanie týchto manavárov. Samozrejme, keď rímska moc zoslabla a rolníci sa odtiaľ vysťahovali, tak samozrejme ten piesok to všetko zavial a celá táto štruktúra, tento systém vyschol a je de facto už nepoužiteľný. Toto je zase ukážka, čo sa dá všetko vlastne urobiť, keď má človek na výskume šikovného geoinformatika. Tak to z jeho meraní sa dá zostrojiť takýto model terénu. S vyznačenými miestami, kde sa našli väčšie množstva nálezov, to znamená nielen keramiky, ale aj strusky, sklá, kosti, proste všetkého, čo predtým slúžilo obyvateľom, včetne toho, že bol schopný zaniesť na tento model vlastne časti toho šovíšu aj tie baráky, to znamená barák 2, 3, 4, 1 sa nachádza až takto niekde ďalej na sever, ten tam nie je, do tohto modelu, s ktorým sa potom dá vlastne veľmi dobre pracovať, keď človek vytvára rôzne tabulky a s intenzitou osídlenia a podobne. Takže toto je ďalšia možnosť, ktorá sa dá využiť. To je práve ten dom 1, ktorý sa nachádza v najsevernejšej časti Bir Šovíšu, kde sme nepodnikli nejaké veľké archeologické výskumy. Skôr proste to bolo o tej architektúre, že sme vyčistili iba ten dom na korunu zdiva, aby sme dostali predstavu, aké veľké tie baráky boli a aké mali ako malo stavebnú dispozíciu, to znamená, ako boli tie jednotlivé miestnosti orientované a čo sa tam dalo, čo sa vlastne zachovalo vôbec z tých jednotlivých častí získať. Takže takto vlastne prebiehal postupne archeologický výskum. Na niektorých častiach je potom vidieť, ako profesor Werner tu zameriava alebo skresluje časť niektorých miestností, ktoré sa vykopali. Dôležitou súčasťou potom vlastne vôbec každej takejto usadlosti bola jej samostatnosť, vlastne sebestačnosť. To údolie Nilské bolo pomerne ďaleko, oni dovážali iba také tie luxusnejšie záležitosti, ako si aj neskôr ukážeme, ale z väčšej časti na 98% boli závislí z toho, čo si sami vyprodukovali. To znamená nielen to, čo dopestovali na svojich políčkach zavlažovaných božskými manavármi, ale aj to, čo si vlastne sami zhotovili, to znamená hlavne keramika. A my sme tam našli minimálne na rôznych miestach minimálne 10 keramických pecí, to znamená, v ktorých sa pálila keramika. To znamená, že boli skutočne sebestační a vyrábali obrovské množstvo lokálnej keramiky, ktorá im stačila k bežnému životu. Ako vidíte sami, na tomto zábere, tak aj keď tie pece boli vlastne, alebo nachádzali sa v zajatí piesku a po vyčistení boli v pomerne dobrom stave, tak týkalo sa to hlavne teda ohniska, ktoré bolo zachované celé, včetne toho tej zamurovky, ktorú vlastne ten keramik zamuroval, keď sa vlastne tá pec de facto zaplnila. Ale ako vidíte sami, z toho perforovaného ohniska sa zachovala iba de facto to samotné teleso, ale z tej kopuly, ktorá sa nachádzala na vrchu a kde vlastne tá keramika sa sušila a piekla, tak táto časť bola samozrejme zničená. V okolí týchto pecí sa našlo potom samozrejme obrovské množstvo keramiky, ako vidíte aj tuto z tých nálezov dolu. Týkalo sa to hlavne amfor. Amfory boli absolútne dominantnou časťou, čo sa týka keramiky, bolo ich asi 90%. Takže boli to nielen transportné amfory, ale amfory,
Do amfor sa ukladal vôbec materiál, obilie, oleje a všetko, vlastne lušteniny. Takže tých amfor bolo obrovské množstvo, preto sa ich v Egypte aj ten počet je tak vlastne pre laika sa môže zdať ohromujúci, ale to bola pre nich proste najdôležitejší kontajner alebo vlastne zdroj, do ktorého sa ukladal veškerý možný materiál. Niektoré domy potom sa javili veľmi, veľmi v dobrom stave. Nielen, že boli zachovaná ich stavebná dispozícia, schody. Všetko je to vlastne z nepálenej tehly. Niektoré veci, čo viem, prahy a rámy, dverí, boli z dreva, ale boli to z veľmi takého toho ich nekvalitného. To znamená tamariška, taký, ktorého tam bolo veľa, ale to drevo nevydrží. A potom postupne vlastne z tie storočia z vetra alebo ho zožerú tí rôzni mravenci a podobná háveť. Ale ako vidíte na tom ľavom obrázku, tak sa tam zachovalo skutočne obrovské množstvo keramiky. Vôbec táto lokalita, tento dom 3 a vôbec všetky tie 1, 2, 3, 4, tie baráky neboli poškodené ohňom. To znamená, že tí obyvateľia odchádzali postupne a de facto v miery. Proste odchádzali do ďalej na východ, do lepšie chránených častí Egypta. Takže tu nechávali keramiku, ktorá bola jednak ťažká a vyrábala sa vlastne všade. Každá väčšia lokalita si bola schopná vyrobiť potrebnú keramiku sama. Takže si zobrali iba zo sebou také tie veci cennejšieho charakteru, ktoré mali pre nich proste hodnotu oveľa väčšiu ako stolný materiál, stolná keramika alebo keramika na materiál. Potom v priebehu toho archeologického výskumu sme sa zamerali na dom číslo 3, pretože aj z jeho rozsahu sa zdá, že to bol skutočne dom, ktorý dominoval celému tomuto nášmu názvu Birshoit, neviem, ako sa volal. A aj z diaľky vidíte, že sa nachádza na takom vyvýšenom mieste, na takom platforme, to znamená, že skutočne ten majiteľ, ktorý si ho postavil, alebo rodina, požívala veľkú vážnosť. Čo sa samozrejme netýka, keď si všimnete, aký to bol obrovský barak, tak tento kušuk, to sme si tam postavili my, keď sme tam vlastne kopali, takže to prosím neporovnávať. Nesvedčí to o našich možnostiach a o možnostiach starých Egypťanov, ale je to, že to je všetko dočasné a dočasné znamená v tom starom Egypte vlastne na chvíľku. A toto je ten náš fantastický barak, ktorý kam sme sa chceli aj vrátiť, keď sa tá situácia v Egypte ukludní, čo samozrejme nevieme. Pretože, ako som spomínala, tá hranica s Líbiou je veľmi nebezpečná. V každom prípade vidíte, že sme sa dostali dosť mu pod kožu tomu baráku 3. Jednak vidíte, že má fantastické rozmery, 7x23 metrov. A potom aj z tej stavebnej dispozície tých množstvo miestností má 33 miestnosti, čo je proste famózne. A aj z tej stavebnej dispozície je potom vidieť, že dá sa rozdeliť na také dve časti, čo vám potom ukážem aj neskôr u lepšie zachovaných domov z iných lokalít. To znamená tá západná časť, ktorá je taká z hľadiska dispozície stavebnej oveľa jednoduchšia, a potom tá východná časť, ktorá je oveľa členitejšia. A vôbec tu je asi zvyšok pece. Takže zdá sa, že táto hospodárska časť, že to bola vlastne tá západná, bola hospodárska časť. Jednak tie domy boli také obrovské monolity. To neboli proste nejaké, ako si to predstavujeme dnes. Ja vám iba, aby ste si to vedeli predstaviť, tak to vypadali napravo. Tak to vypadali baráky v púšti. Takže to boli vlastne domy, ktoré museli to obyvateľstvo chrániť pred pieskom a chrániť ho aj pred tými nájazdníkmi tých blejmiov a rôznych tých kočovníkov, ktorí vlastne nič nepestovali a potrebovali si do tejto osady alebo do tejto poľnohospodárskej usadlosti prísť, vylúpiť a odísť. No takže oni sa vlastne museli veľmi dobre zabezpečiť proti ním. Takže to boli skutočne obrovské bloky. Zvonku to vypadalo ako nedobytná
pevnosť, proste niečo ako tá masúda. Ale o to boli komplikovanejšie znútra. Takže samozrejme 80 cm obvodového tloušťka obvodového zdiva. A potom vlastne celý ten, toto všetko bolo, tieto miestnosti boli v tme. My sme tam preto našli 70 lamp. To znamená, že de facto v tých obytných miestnostiach prišli s lampou a tam si akurát lahli a spali, alebo ste robili tie najnevyhnutnejšie úkony. Ešte ten bežný život, ten skutočne, ten hospodársky alebo aj rodinný, ten sa odohrával v tých otvorených dvoroch. V tejto západnej časti, ktorá bola hospodárska, je ten dvor oveľa, oveľa väčší. To znamená, že tam sa vlastne sústreďovala tá hospodárska činnosť, činnosť rodiny. Tomu zodpovedajú aj tieto miestnosti, ktoré väčšie, ktoré k tomu priliehajú, kde zrejme mali nejaké zásoby, kde mali eventuálne nejakých oslov umiestnených a ich proste materiál, ktorý bol nevyhnutný práve pre ten každodenný hospodársky život. Kdežto v tej východnej časti, ktorá je členitejšia, tá mala tiež otvorený dvor, kde ale asi prebiehal ten rodinný život, osobný život jednotlivých členov rodiny, z ktorých sa potom vlastne cez chodby dostávali do tých jednotlivých miestností, v ktorých sa žilo. Včetne, ako sme zistili, povedzme, že v tomto juhovýchodnom rohu sa našlo obrovské množstvo fragmentov amfor, takže tam zrejme mali uložené víno, olej a také tie drahšie komodity, ktoré si ten hospodár proste strážil a mal ich dobre zdokumentované na ostrakách. A zrejme v týchto miestnostiach, to je 11-12, kde sa našlo obrovské množstvo rôzneho materiálu, ako si ukážeme, tak tuto asi prebiehal ten najdôležitejšia časť vôbec toho chodu hospodárstva. Ďalšou veľkou raritou, že sme si tento dom vybrali, bola veľmi nezvyklá hľadiska architektúry, že to spodné dado mal vyložené takýmto veľmi masívnym bazaltovým priečelím. Zrejme, aby sa tam aj proti piesku alebo proti takým tým vonkajším erozívnym prírodným podmienkam, ktoré tam zrejme, tie púštne chamsíny zrejme, boli schopné tie baráky postupne narušiť. A zrejme to bol aj nejaký element, ktorý vlastne zvyšoval status toho majiteľa, tohoto domu. Takže zrejme preto si mohol dovoliť nielen vlastne spevniť barák z hľadiska bezpečnosti, ale aj vlastne akoby zdôrazniť svoj status navonok pre obyvateľstvo a vôbec pre úradníkov, ktorí sa tam nachádzali alebo prichádzali vyberať dane. Tu sú potom niektoré také architektonické záležitosti, ktoré sme odkryli v priebehu výskumu, to znamená niektoré miestnosti, keramika, ktorá sa nachádzala takto autenticky v niektorých nýkach. V tejto dobe proste taký ten zariadenie ktoréhokoľvek domu bolo veľmi jednoduché a skôr sa tie miestnosti vybavovali takýmito nýkami, ktoré sa vlastne sekali do steny a tam sa umiestňoval taký ten najdôležitejší materiál alebo najchúlostivejší, ktorý sa nemal rozbiť. Táto časť vlastne, aj keď sme vlastne zachytili iba prízemie toho baráku, vlastne ale z napadaných častí klenby sa zdá, že mal až dve poschodia, tak aj tak sme sa dostali vlastne do hĺbky 3 metrov. Vlastne 3 metre, keď človek ide od koruny zdiva dolu do podložia, sú to 3 metre. To znamená, že archeologický výskum v 33 miestnostiach, barák, ktorý má 37x26 alebo 23, proste tam sa nedá nejaký extenzívny výskum urobiť. Takže sa vlastne skôr vždy sústreďujeme na niektoré také dôležité miestnosti.
V tomto prípade to bola práve tá miestnosť 11, 12. A aj z toho hľadiska, že ako vidíte sami, že to bola miestnosť, kde sa nachádzalo najviac sník 3. Dve sa potom nachádzali iba v nejakej tej ďalšej miestnosti, ale vlastne vôbec táto 11, 12, aj to architektonické vybavenie, ktoré všetko vlastne indikuje tú dôležitosť miestnosti, bola podrobená archeologickému výskumu oveľa, oveľa dôkladnejšiemu než ostatné miestnosti, kde sme sa dostali do nejakých pol metra, do metra. Že iba táto miestnosť bola dobratá až do podložia. Tým, že tie baráky boli tak vlastne zle zachované, tak tu som vám priniesla ukážky niektorých z iných lokalít práve vo Fayume, kde sú obrovské celky obytné zachované. Ako asi vypadali, teda nie takto, samozrejme, toto bolo z mesta. Ale my sme tam vlastne nenašli žiadne okná. A aj v tých mestských inzulách, alebo v tom mestskom osídlení, tie okná nemali charakter, ako vidíte aj tu, ako ich poznáme, povedzme, z údolia. Ale boli to skôr také veľmi, veľmi úzké priestory, ktoré boli chránené proti piesku. A veľmi často sa stávalo, že ani takto málo dimenzované okná neboli schopné zabrániť tým nánosom piesku. Takže obyčajne vlastne tento prízemie bolo zajaté pieskom a bolo vlastne odsúdené byť smetiskom toho domu. A oni sa potom plynule presídli na prvé poschodie a tak ďalej, že stávali si, že tie baráky stávali do hora. A postupne, ako sa ten piesok zmocňoval prízemia, tak ho proste nechávali, takže nemalo zmysel nejakým spôsobom sa tam angažovať. A ako som spomínala, tuto sú tie níky, ktoré asi mali v niektorých tých miestnostiach takto luxuriózny charakter. A tu je potom asi, ako to vypadalo na takom dvore. To znamená, že na tom dvore sa samozrejme mlelo obilie, že Egypťania záviseli na obili, najviac na plackách, na chlebe. Takže práve aj takýto, a vôbec všetky tie zásoby, ktoré boli dôležité pre každodenný chod domácnosti, sa sústreďovali na dvore. To znamená, že včetne oslov, ktorí sprostredkovávali takú tú bežnú komunikáciu každý deň. Ako som spomínala, najviac 90% všetkých nálezov tvorila keramika a potom hlavne amfory, ktoré boli práve pre svoju veľkosť boli zachované iba fragmentárne. Ale také tie menšie nádoby, ktoré sa používali bežne v domácnosti, tak tie sa zachovali v takto výbornom stave, pretože vlastne tí obyvatelia ich nechali na podlahe alebo v níke a odišli preč. A potom, keď samozrejme na tú nádobu nepadla stena postupne, alebo sa nejako inak nedeštruovala, tak sa tie nádoby menšieho charakteru zachovali v takomto výbornom stave. Majú rôzne užitkové tvary, ale najviac sa zachovali práve tieto stolné dvojuché amfory. A k ním sa práve veľmi často našla aj takáto poklička, ktorá chránila obsah pred nejakým znehodnotením. Ako vidíte sami, okrem nejakého rihovania na tejto nádobe alebo na tomto bruchatom hrnci, tie nádoby boli veľmi jednoduché, bez akejkoľvek dekorácie. Proste boli to skutočne úžitkové nádoby, ktoré si tí obyvatelia v peciach proste pripravovali na bežnú potrebu. Pomerne veľké množstvo tam bol tzv. Terminus technicus, sú guty. To sú proste nádoby s takou excentrickou výlevkou a so sítkom, ktoré sa pravdepodobne sa v nich nachádzal olej a ten sa dolieval do lampy. Potom to boli nejaké tie sítka, všetko vlastne z keramiky, žiadne kovové.
A potom vlastně takáto velmi miska, velmi těžko alebo nejednoznačně interpretovaná, že pro nás je to normální výzdoba, prostě křížová, ale náš kolega, který robí kopštinu, tak ten samozřejmě v tom viděl kříž. Takže pro něho je to jednoznačný důkaz křesťanské ikonografie. Takže samozřejmě se to dá interpretovat různým způsobem. Čo svědčí o tom výsadnom postavení tohoto domu, takzvaného domu číslo 3, alebo ako jsme ho nazvali dom Apola, je velké množstvo ostrah, které se tu podarilo objaviť, a to vlastně iba v tých miestnostiach, to znamená tej miestnosti 11-12, ktorá sa dobrala na podlahu a potom v povrchovým zberom z tých ostatných miestností. Sú to, ako vidíte aj sami, nie sú to teda žiadne romány a nie sú to ani žiadne mýty alebo skazky, ako sa dochovalo povedzme na papíroch z iných častí Egypta. Sú to všetko vlastne hospodárske alebo administratívne záležitosti. Jednak tie nápisy sa skladajú z takých dvoch alebo siedmých, maximálne siedmých riadkov. Takže sú to väčšinou účty a kvitancie. A ako som spomínala predtým, že náš kolega, ktorý si vlastne čítaním ostrák venuje, tak identifikoval medzi takými bežnými účtami ako kvitancia za jednu sliepku a 8 vajec, ktoré sa tam niekde na tom niektorom ostraku nachádza. Takže nič dôležité pre nás z hľadiska histórie alebo nejakého histórie tvorného hľadiska. Takže sú tam, odhľadnúť z takejto tej triviálnosti, tak čo je dôležité, sú tam práve tie mená, ktoré tam on prečítal. A je ich tam, sú to vlastne také, čo je Jozef, Jakub, Abraham, čo sú teda skutočne mená, ktoré nie sú barbarské z toho hľadiska kresťanského. Takže skutočne zrejme tí kresťania tu boli. Aj keď samozrejme nič iné o tom o nich nenasvedčuje, pretože to zaradenie domu okrem tých ostrovkov, okrem tých názov, vlastne nenašli sme žiadnu výzdobu nejakého kríža na stene, inak že ten barák bol iba omietnutý obyčajnou omietkou. Takže iba z toho to sa dá, ale je to vlastne, ako sa tvorí obraz tej ktorej lokality. Je to z milióna takýchto drobných poznatkov, ktoré potom nám pomôžu dať dohromady vôbec obrázok o tej ktorej lokalite a v tomto prípade vlastne o jednom jedinom dome. Čo bolo takisto veľmi prekvapujúce, že sme tam našli tých cirka, samozrejme, niektoré boli zlomené, 56 keramických lámp. Prostě iba z jednej dvoch miestností. Jednak to svedčí o tom, že tam bola skutočne tma, jak v pytli, že tie miestnosti boli neosvetlené a museli si prostě so sebou ťahať túto svoju lampu, inak sa tam prostě nemohli pohybovať. A jednak samozrejme to svedčí o tom, že sa tam tie lampy vyrábali. To je druhý dôležitý ukazovateľ tej sobestačnosti. A potom samozrejme, že také množstvo lámp si nemohol dovoliť hocikto. A vychádzame z toho aj preto, že sme tam našli, dokážem to trochu až teraz, takzvaný stylus. To viete asi, že s ním sa písalo. Z jednej strany to bol vlastne ostrý hrot, ten je teda ulomený, ktorým sa písalo, a na druhej strane bola taká tá plochá časť, kde sa vlastne, ono sa písalo samozrejme do vosku, ktorá sa potom zase začistila. Takže skutočne zrejme tu býval veľmi dôležitý človek v rámci toho Biršovišu. A myslím, že on, ten Marek, náš kolega, tam dokonca identifikoval, okrem Georgoj, to sú teda rolníci jedného, agrofilos, to znamená správca zavlažovacích kanálov, vlažovacích systému. Takže zrejme tu býval človek, ktorý
dohľadal na ten vôbec hospodársky charakter, aby tie dane boli asi odvádzané solidným spôsobom a aby tá poľnohospodárska úsadlosť fungovala tak, ako si to Rímania predstavovali. Na tomto obrázku je na pravej strane ten malý amulet, ktorý sme našli v tom hrobe číslo 1, Besa. Bes bol jedným z najpopulárnejších démonov alebo božikov vôbec tej rímskej doby a je vlastne s podivom na to, aký bol veľmi obľúbený a uznávaný ako ochranné božstvo rodiny, matky, proste celej domácnosti. Každý, kto sa bál, tak proste Besa určite mal pri sebe. A aj táto, on je proste takýto malinký, to znamená, že mal 2-1 cm, to znamená, že si ho dali do nejakej schránky, do nejakého pytlíku a nosili ho stále so sebou. Tak má vlastne iba jeden chrám a ten chrám Boha Besa sa nachádza nenachádza v Héze, ale v tej severnej časti Bahreji v Bavíti. Takže to je veľká výnimka a veľká čest Boha Besa. Potom naľavo som vám pripravila ukázať veľmi nezvyklý nález, ktorý sme tu našli. Bazaltovú sošku, bezhlavú sošku, pravdepodobne egyptského panovníka, ktorý samozrejme je v tej typickej egyptskej pozícii, to znamená vykročená ľavá noha, má vlastne iba tú zástierku, takzvaný šendit. Na nešťastie teda nemal obyčajne takéto sochy majú na opasku názov, teda svoje meno, ale zrejme, jak bol tak strašne malinký, tak ten žiadne meno tam nie je. Nehľadiac na to, že to ani nebol Rimán, alebo to nebol to rímsky človek, ale je to socha, ktorá sa tam, alebo fragment, ktorý sa tam dostal pravdepodobne zo severu, pretože patrí až do Sajskej dynastie. To znamená, že je minimálne o 400 rokov starší než ten samotný barák. To znamená, že oni nejaké to povedomie, aj keď teda možno boli kresťania, ale nejaké to povedomie svojej minulosti zrejme tam existovalo. Takže neboli to žiadni ignoranti. Ďalšou dôležitou zložkou, ktorá je famózna pre datovanie, sú samozrejme mince. Tu sme ich takisto našli asi 70, ovšem bolo to pyrové víťazstvo, pretože je to bronzové, ergo erodujú na plné pecky. Ako vidíte sami, ja to som vybrala iba 14 z toho celkového množstva. Kolega Militky z Národného múzea, ktorý je mincolog, tak on nám to vlastne spracoval, ale proste chcela by to ďalšiu expedíciu, ktorá by vyžadovala vyčistiť nejakým solidným spôsobom tieto zoxidované mince. Takže iba z toho malého množstva, ktoré on bol schopný, ktoré vlastne odolali tej erózii a nepriazní počasia, tak bol schopný vlastne identifikovať iba asi 14 alebo tak nejako 10-14 mincí s istotou, medzi ktoré asi najznámejšie potom patrí práve ten bilonové a teta drachma, ktorá je dôležitá práve preto, že v tom roku 1296 sa prestala raziť v Alexandrii. To znamená, že po nej už nič nie je. Takže ako na datovanie je práve famózna. Potom to boli tam hlavne z toho mince zo 4. storočia, čo by sa zhodovalo potom aj vôbec so všetkými tými nálezmi, že to 4. storočie znamenalo pre ten Biršovíš vlastne obdobie veľkého rozkvetu a vlastne tej maximálne dosadnutej úrodnosti tých políčok, kedy celá lokalita prosperovala a po nej už po tom 4. storočí nasledoval iba postupný úpadok, ktorý potom samozrejme skončil v tom 5. 6. storočí úplným odchodom obyvateľstva z lokality. Si som spomínala, že sme tam našli hlavne keramiku, ktorá sa dala veľmi jednoducho nahradiť. A všetky dôležité alebo cenné veci si obyvateľia odnášali vždycky so sebou. Týkalo sa to hlavne teda kovov, ale
zaznamenali jsme aj nějaké výnimky. Ako vidíte sami, neboli to žádné obrovské vítězstva. Skôr svedčia o tej titernosti archeologické práce, že člověk skutečně, aj keď odhadzuje obrovské kvanta piesku, zeme, spadnutej tehly, která je zmiešaná vlastně za tie storočia s rôznym odpadom, tak musí sa chovať veľmi obozretne a musí mať skutočne oči na šťupkách, aby objavil taký predmet, ako je ten spomínaný stylus, alebo dokonca takéto dva prťacké prstenie, ktoré sme tam našli. Vrátanie veľmi zničených rovnoramených váh, ktoré sa tu takto podarilo objaviť, ale ako vidíte sami, sú takisto veľmi, veľmi erodované a našťastie teda nejakým nedopatrením ich tam majiteľ asi zabudol alebo sa stratili v priebehu času. Ďalším výborným prostriedkom na datovanie sú spony. Túto sponu sme tam takisto našli, ktorá, je to samozrejme rímska spona, ktorá má ale tú výhodu, že takéto spony neboli v Egypte bežné. To boli spony, ktoré vlastne sa spínali, z ktoré si spínali plášť rímsky legionári. Aj keď my nevieme, ktorá legia sa nachádzala konkrétne v tejto lokalite, tak zrejme táto spona bola nejakou pamiatkou legionára, ktorý ho kedysi užíval až do takejto poznej doby, že ho vlastne priniesol si ju na túto lokalitu. Takže vlastne aj táto spona takýmto spôsobom nám pomohla zadatovať existenciu alebo život v tomto dome 3. A z určitého hľadiska aj niečo odhalila z také tej sociálneho pozadia toho domu. No a to je posledná fotka, ktorú som dala schválne, aby ste videli dva spôsoby práce na tejto lokalite. To znamená, na pravo boku sú to naši kopáči z Abusíru, ktorí sme si tam museli priniesť, pretože tí domáci nemajú skúsenosti s kopaním a tí by to zrejme všetko odkopali celkom praskom. A potom tá druhá fotka, to je z našej študijnej sezóny, kde sme spracovávali materiál vo veľmi výborne zariadenom múzeu Bavity. Ale ako vidíte, tá civilizácia, globalizácia pokročila veľmi radikálnym spôsobom, takže tam to sú všetko inšpektorky, tie štyri baby, ktoré sú medzi nami, boli veľmi, veľmi famózne, veľmi s nami spolupracovali, boli to všetko veselé panie, ale žiaľ teda museli chodiť takto, takže my sme ich identifikovali iba podľa očí a podľa toho, ktorá držala v ruke klieštiky, ktorými sa otváral alebo zatváral sklad. Takže takto symbolicky by som zatvorila obrázkom z našej poslednej sezóny v roku 2007, čo sme vykopali v dome číslo 3 a následne roku 2014 spracovali nálezy v Múzeu Bavity. Túto prednášku, ktorá bola orientovaná na výskumy v časti LHS a konkrétne potom v našej lokalite Biršoviš. Takže ďakujem veľmi za pozornosť. A keď eventuálne máte nejaké otázky, ktoré by sa týkali... Jak by ta oáza rozlehla? Keď v súčasnej době, až to tam asi bola asi zastavuje. No ona vlastne ani nie, to sú... Ona vlastne s tou farafrou, neviem presne, aké mala, koľko hektárov krát, koľko... Ale napríklad ten Biršoviš má rozlohu 20 hektárov, celá tá plocha, takže to boli pomerne veľké plochy, ktoré sa zväčšovali alebo zmenšovali práve s intenzitou ľudí, ktorí na nich pracovali. To znamená, koľko tí ľudia boli schopní urvať púšti z toho neustáleho navievania piesku na políčka alebo aj na tie domy, ktorých oni bývali. Pretože inak toto
za sústredí na takéto obrovské, obrovské domy, ale samozrejme tam boli aj oveľa menšie, menšie baráky, ktoré ale samozrejme neposkytujú toľko nálezov. Ako vidíte, aj tuto z toho nebolo veľa. Takže v takých tých úplne jednoduchých barákoch zrejme by toho bolo ešte oveľa menej. Pretože skutočne odišli z tejto lokality v miery, proste v kľude, nebolo to žiadny nájazd, tam nebola zistená žiadna deštrukcia, proste nebolo to nič násilné, žiadne vypálenie toho ktorého domu, ani nejak inak násilne, nejak inak násilný zásah do tej lokality. Prosím, ještě někdo? Ano? Myslím vás, vy jste skončili ten výzkum v roce 2007, ano? Ano. A myslíte, že by se tam mělo pokračovat výzkum ještě dneska, na dnešní pozornosti? No, my jsme tam vlastně mali z minulý rok, že jsme mali všechno připravené a nakonec, že tam vlastně člověk musí získat to povolení od armády. Takže tam nad tím, že památková správa na to povolení dá, ale všechno to padá vlastně dneska v Egyptě s bezpečností. Takže keď sa tá situácia ukludní, tak zrejme sa tam aj dostaneme aj my, ale že ako ste videli aj z tej mapy, tá lokalita je vlastne v púšti. Nie je to zástavba, nie sú tam vlastne okolo nejaké, okrem tej Garbej, to je malá osada, kde žije pár desiatok ľudí. Takže tam je aj veľké bezpečnostné riziko, ktoré predtým v priebehu tých výskumov nebolo. Takže teraz to je skôr proste taký survey, aby sme sa premiestňovali a neboli stále na jednom mieste. Prosím, ďalší. A jak ďaleko máte zázemí? No zázemí vlastne potom sa chodí že sa cestuje do tej severnej časti, do Bavity. To sú asi hodina cesty z tej lokality. To je práve tá nevýhoda, že sa vlastne zabije hodina cesty tam a hodina cesty naspäť. Že tam by bolo ideálne, proste tam je nejaký hotel v tom Šovíši, ale to je vlastne práve pre taký, že tam turisti chodia, ale tí turisti tam spia jednu, dve noci. To je pre turistov, ktorí si kúpia zájazd západnej oázy. A proste všade spia jedny, dve noci, že my by sme tam boli 3 týždne. Takže to je práve niečo úplne diametrálne odlišné. Takže turisti tam proste sú, turistov tam sú mraky. Teda že turisti teraz vyhľadávajú skôr práve oázy, že sa spí pod širákom. To je strašne teraz in, že také tie treky a 4-5 terénnych aut, proste tam tá cestovka tam vyvezie 10 ľudí do púšte a tam vlastne celý ten ich pobyt sú vlastne v púšti. Takže dostanú z té lokality, čo? No dá. Ale proste iba sa tam zastaviť, takže to je pri ceste a hneď ísť preč. Tak my tam vlastne chodievame, tú lokalitu máme v Merku, ale práve iba tak, že tam urobíme nejaký výjazd, alebo keď sme mali študijný pobyt, že sme boli v tom múzeu, tak sme tam proste niekoľkrát sa zastavili, aby sme si to nafotili a zistili, ako pokračuje deštrukcia, ale na to povolenie. Ale vlastne je to tak, že tam vlastne oni Egypťania nepúšťajú nikoho. Tam žiadne expedície, ani iných univerzít, iných múzeí tam nekopú. Takže to nie je iba náš prípad, to je proste prípad aj iných expedícií, ktoré kopú na takýchto púštnych lokalitách. Včetne Francúzov, ktorí tam majú svoju základňu. Takže, prosím. Chcete zeptat, jestli v současnosti probíhají nějaké vykopávky Egyptského ústavu? No samozřejmě, my kopeme v Abu Sire. Tam to pokračuje? Tam to jde normálně, to je prostě lokalita, která je vlastně v rámci toho osídlenia. To je 20 km od Káhiry, takže tam nie sú bezpečnostné problémy nijak. Závažne. Toto je proste tým, že to je v tzv. Vojenskom pásme, že to je práve v púšť tej oblasti medzi Líbiou dnešnou. Aké sú tam pomery, všetci vieme, a preto to je tak
nebezpečné, že nějaké expedice, povedzme, vo východné půšti se realizují, ale ta západná půšť je právě v tomto velmi nebezpečná. No právě, že zájezdy, když se pohybují turisti, tak jsou vojenský chránění, že? Samozřejmě, s nimi chodili. A to, že by chránili takhle archeologi, to aj nás musí, my máme všetci, prostě každá expedícia má vojenskou ochranu, to máme aj v Abu Sire. Prostě bez toho sa nedá v Egypte vôbec existovať. Žiadna expedícia. Ale tady teda, že... Tu je to ešte o to horšie, že tam ide práve o to, že kto si to zoberie na triko. Ktorý policajt tam bude 3 týždňa, keď sa mi to stane, tak to bude jeho zodpovednosť. Takže... Snáď, keď to všetko stabilizuje, tak sa tam vydáme. Prosím. Jak silně tam ten písek zasypává tu oázu, musí se tam odklízet nějak? No tam ten písek je velmi intenzivní právě proto, že jsou tam takzvané chamsíny, to jsou tě půštné burky, takže vtedy se to vlastně... A hlavně ty obydlené oblasti, kde bydlejí lidi, tak to musí furt někam... No to se stále prostě musí čistit. To prostě tam nikdo nemůže stagnovat a nechat to... Zvlášť takto v půšti, prostě len tak, to se vlastně všetko čistí, ty kanály, všetko. Že jsou tam sice nějaké také ty kroviska, které zachytávají taky ten největší nápor, ale prostě jinak je to všetko vlastně neustálá práce, neustálé čistění toho, tej lokality, toho města. Tam člověk nemůže prostě vyhrať. Tak ještě jeden poslední možno. Takže v tom případě děkujem za pozornost a doufám, že se stretneme až po návratě z Biršovíšu, keď dokopeme některé místnosti v baráku číslo 3 a najdeme něco konkrétnější o tomto velmi teda interesantnom dome, který tam na nás doufám, že čeká. Děkujem.